Správy televízie Severka. V októbri odštartoval tretí ročník mestskej volejbalovej Žirafa ligy Žilina. Prihlásených 10 družstiev odohralo najskôr základnú časť systémom každý s každým. Potom sa družstvá rozdelili podľa výkonnosti na dve skupiny a v nich sa hralo taktiež systémom každý s každým. Táto prvá nadstavbová časť skončila v sobotu dohrávaným zápasom medzi živou prírodou a púchovskými Jingovcami s Yangom. Zhodou okolností sa jednalo o stretnutie prvých dvoch družstiev po základnej časti. V telocvični Žilinskej univerzity sa hral hneď od začiatku vyrovnaný zápas s množstvom výmien a výborných zákrokov na oboch stranách siete. Prvý set vyhrali púchovskí Jingovci s Yangom 25-22. V dramatickej koncovke druhého setu mali viac šťastia Žilinčania, ktorí vyhrali 26-24. Tretí set získali pre seba hráči živej prírody jednoznačnejším rozdielom 25-19. Vo štvrtom sete prehrávali púchovčania už 19-24, ale ešte dokázali štvorbodovú šnúrov znížiť na 23-24. To však bolo z ich strany všetko a živá príroda ukončila zápas 25. bodom. Dnešný zápas, no, nazbierali sme sa, prišli sme, nezvíťazili sme. Chodí nás málo. Jeden je chorý, druhý je chorý. Nedá sa to na každý zápas dobre pozbierať. Snažíme sa, ako to ide. A tak aj dopadla sa táto časť a aj zápas. Púchovskí volejbalisti skončili po prvej časti nadstavby na 5. mieste prvej skupiny a tak budú hrať druhú časť v druhej, výkonnostne slabšej skupine. Volejbalistom živej prírody patrí po nadstavbe tretia priečka. S našou hrou v podstate som spokojný, celkom nám to ide poslednú dobu. Myslím, že sme prehrali ten zápas, ale však to nevadí a je to fajn momentálne. A s dnešnou hrou bol tako na hojdačke, raz hore, raz dole. Sa trošku prelievalo. Dobre, vyhrali sme, to je dôležité. Máme 3 body. Druhá časť nadstavby začne prvými zápasmi už v sobotu 11. februára. Družstvá ju opäť budú hrať v dvoch skupinách systémom každý s každým. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.